Stávajú sa z bleskovej povodne. Niekoľko obcí v okrese Bánovce nad Bebravou sa v nedeľu večer ocitlo pod vodou a nánosmi bahna. Ľudia prišli o úrodu a vytopilo im pivnice. Čo otrhlo z cesty? Prišlo to zrazu, pustil sa silný lejak a následne sa do obcí začala baliť voda. Najhoršia situácia bola v obci Žitná Radiša. Tu totiž búrka začala. Tu je taká povodňová vlna, že tu sa nedá prejsť. Lenže človek je taký bezradný, že sa na to len díva, bohužiaľ. Voda zobrala niekoľko stromov, zatopila pivnice a čo je najhoršie, podmila niekoľko metrový úsek cesty. Priamo pred Marianovým domom vznikol takýto kráter. Otrhlo nám tu kus svahu, toto sú asi také najväčšie škody, ktoré sa tu vznikli, pretože sa podmočila miestna komunikácia, hrozí jej zosuv. Momentálne to riešime so správcom toku, ktorý tu už vozí kamene. Doplaču normálne. Takto to zas vyzeralo v Uhrovci. Aj tu majú vytopené pivnice a zaplavené pozemky. Nie všade je rovnaká výška brehov a tým pádom sa stáva to, že vlastne na určitých úsekoch tá voda z toho toku vytiekla. Uhrovčania ešte aj ráno odčerpávali z pivníc vodu a zisťovali, aké škody voda napáchala. Zemiaky zaplavené, všetko, cibula, no zelenina, všetko. Všetko zaplavené. Ešte šťastie, že som prišla, že som zachránila mamu. Ľudia v obci sa dnes zobudili do poriadne špinavého rána. Som ešte taký zvláštny nezažil. To do pivnicu vody som mal. Prišli tie prívalové vody z hora, z prilahlých lúk a zatopilo to hornú časť obca. Samozrejme, tá horná voda nám tlačila do stredu obce a vytopilo nás aj toto priestranstvo, na ktorom stojíme teraz. V obciach celkovo vytopilo desiatky pivníc. Ľudia prišli o úrodu a teraz sa so strachom pozerajú na oblohu. Až to ešte takéto bolo, čo príde, ja neviem, čo to už. Z obcí pri Bánovciach nad Bebravou Peter Zima.